Pokračujeme maturitnou témou rovnice, kde sa zameriame na rovnice s neznámou podobmocninou, rovnice s absolútnou hodnotou, zameriame sa na sústavu rovnic, rovnice s parametrom a na riešenie nerovnic. Rovnice s neznámou podobmocninou môžu vyzerať napríklad takto. Odmocnina z nejakého výrazu minus číslo rovná sa nule. Pri riešení takejto jednoduchej rovnice s odmocninou sa snažíme dostať na jednu stranu rovnice odmocninu a všetko ostatné na druhú stranu, tak aby sme mohli celú rovnicu odmocniť. Čiže ja som si preniesla číslo 4 na druhú stranu rovnice ekvivalentnou úpravou. Nasleduje potom neekvivalentná úprava, kde umocňujem celú rovnicu a dostávam lineárnu rovnicu x minus 3 sa rovná 16, ktorú už ekvivalentnou úpravou dokončím a má výsledok x sa rovná 19. Pretože som použila neekvivalentnú úpravu, je v tomto prípade nutná skúška správnosti. Rovnica s absolútnou hodnotou. Tu nám máme príklad, môže vyzerať takto napríklad. Riešime ju tak, že výrazy, ktoré sú v absolútnej hodnote, dáme do rovnosti s nulou a vypočítame si nulové body. Nulové body nám rozdelia číselnú os na 4 intervaly a našu rovnicu riešim samostatne v každom intervale zvlášť. Výsledkom takejto rovnice je potom zjednotenie riešení z jednotlivých intervalov. Rovnica s parametrom môže byť lineárna alebo kvadratická. Tieto rovnice riešime podobne ako klasickú lineárnu alebo kvadratickú rovnicu ekvivalentnými úpravami, ale koreň vyriešime v závislosti od hodnot parametra. Sústava rovníc o niekoľkých neznámych, napríklad sústava dvoch rovníc o dvoch neznámych, môže vyzerať takto. Riešime ju tromi spôsobmi, buď dosadzovacou metódou, sčítacou metódou alebo porovnávacou metódou. Pri dosadzovacej metóde si vyjadríme napríklad z prvej rovnice x minus 3 minus y a dosadíme do druhej rovnice za x, čiže dostaneme y minus 2 krát v zátvorke minus 3 minus y sa rovná 6. Vyriešime túto druhú rovnicu, kde vypočítame y a spätne z prvej vypočítame x. Pri sčítacej metóde vynásobíme jednu alebo druhú rovnicu vhodným číslom tak, aby sme jednu neznámu dostali s opačným znamienkom ako v druhej rovnici, tak, aby sme pri sčítaní oboch rovníc dostali pri jednej neznámej nulu. Takto dostaneme rovnicu lineárnu s jednou neznámou, vypočítame ju a spätne potom z prvej rovnice vyrátame druhú neznámu. Pri porovnávacej metóde si vyjadríme z obidvoch rovníc jednu neznámu, napríklad x z prvej rovnice, x z druhej rovnice. Keďže x sa musia rovnať, tak dáme výrazy, ktoré predstavujú x z prvej aj z druhej rovnice do rovnosti a riešime opäť lineárnu rovnicu o jednej neznámej, z ktorej vypočítame y a spätne potom napríklad z prvej rovnice vyrátame x. Nerovnice. Nerovnice môžu byť tak, ako sme mali rovnice, lineárne, kvadratické, môžu byť s absolútnou hodnotou, s odmocninou. Riešime ich podobne ekvivalentnými úpravami ako rovnice, s tým rozdielom, že ako náhle nerovnicu vynásobíme záporným číslom, nesmieme zabudnúť na zmenu znamienka rovnosti alebo nerovnosti. Výsledkom nerovnice v obore reálnych čísel je interval, nie číslo.